My tu na Slovensku sledujeme, asi nie so zatajným dýchom, možno aj s takým trocha úsmevom, to, čo sa deje na najvyšších miestach, rôzne náhrady v poslaneckých kluboch a rôzne správy o tom, že pandémia neexistovala a spôsoby, ako sa s tým vysporiadať, aby autor správy nebol urazený. No a v tejto si to ešte, samozrejme, ešte očakávame skvelú správu tajnej služby o tom, kto všetko bol zodpovedný za atentát na predsedu vlády. No a aby sme sa z toho úplne nezbláznili, tak sme si povedali, že urobíme lampu, ktorá bude úplne inej téme. A zhodou okolností mi Martin Mojžiš povedal, že čo sme doteraz robili, tých 9 častí o kvantovej fyzike, o zázrakoch fyziky a o Heisenbergovi a Einsteinovi a ďalších velikánoch. Takže musíme urobiť ešte jednu, aby sa ten celok naplnil. My z toho urobíme aj knihu, na ktorú sa veľmi teším, lebo si myslím, že to je taká dosť zásadná kniha v tejto oblasti fyziky. No a teraz k tej 10. téme. Ja vlastne veľa neviem. Martin hovoril, že tak musíme urobiť 10. ešte jednu poslednú diskusiu. A ja som si povedal, že o čom? Však sme vlastne všetko povedali. Nie, nepovedali, lebo ešte je tam ten problém, že my sme hovorili o kvantovej fyzike, ale vypustili sme relativitu v kvantovej fyzike. Tak toto, keď by povedal, tak ja som v prvom kole povedal, že ale ja o tom toto fakt neviem, že to nie je to niečo úplne že špecifické, ktorému nebude nikto rozumieť. Ja vôbec nerozumiem tomu zadaniu, jaká relativita v kvantovej fyzike. Dobre, tak ale keďže dôverujem Martinovi, že každú lampu, ktorú sme doteraz za 20 rokov urobili, tak vždy ma to zaujalo, tak verím tomu, že aj teraz ma to zaujíma, hoci neviem čím, tak položím rovno tú prvú otázku, že to zadanie, že tak poďme sa rozprávať o súvise alebo súvislosti kvantovej fyziky, teda tých javov, ktoré sme tu riešili, Schrödingerova mačka, ako sa obiehajú elektróny, vlastne neobiehajú, sú všelikde naraz, superpozícia, všelijaké neuveriteľné veci sme sa naučili, že ako funguje hmota, atomové častice a tak. No ako toto súvisí s relativitou, teóriou relativity, o ktorej sme tiež už mali lampy predtým, dávnejšie, keď sme hovorili o Einsteinovi a tak. A tam si to pamätám tak, že to sa týkalo veľkých telies, okolo ktorých napríklad slnko sa ohýba, lebo priestor sa, teda nie slnko, lúče sa ohýbajú, lebo priestor je zakrivený, hovorí Einstein. To je všeobecná. Všeobecná. A potom je špeciálna, že keď vnímanie času je úplne relatívne, že pre niekoho ubehne nejaký čas a pre iného, ktorý ho pozoruje, ubehne iný čas. A proste tak, že keď idete vyššie nad zemou, tak vám čas ide pomalšie. To je znova tá všeobecná. To je všeobecná, dobre. Tak relativita je to, že s tým vlakom, ten príklad s tým vlakom. Áno, no, tak, ale ako toto, vlaky, mesiac, hviezdy, lúče, slnka, súvisí s kvantovou fyzikou v zmysle tých častíc elementárnych, to fakt neviem. Tak, prečo máš ten nutkavý pocit, že táto 10. relácia musí byť? Ten nutkavý pocit, že tá 10. relácia musí byť, mám preto, lebo som rozmýšľal o názve tej knižky, tak som vymyslel názov, že 9 rozhovorov o kvantovej mechanike a proste 10 sa tam... Chýbalo tam 10? 10 sa... Mne sa to zdá, akože možno som idiot, ale zdá sa mi, že lepší názov je 10 ako 9, to poprvé. A po druhé, táto téma, ktorú ty hovoríš, tam prirodzene patrí, že v nejakom zmysle to je nedokončené, keď sme skončili tam, kde sme skončili. Pričom... Tá posledná lampa bola o fyzike elementárnych častíc, ktorá je relativistická a kvantová. Len keď sa o tom rozpráva populárne, tak sa o tom rozpráva v takých termínoch, že tí počúvajúci si to ani nevšimnú. To hovoríme o tej časti, kde sme hovorili, že atóm, že v skutočnosti protón je tiež ešte z iného zložený a tie medzi sebou nejak pôsobia a proste takto. A to všetko, čo sme takýmito slovami nazývali, je kvantová relativistická fyzika. Čo sme teda nezdôrazňovali. A my sme to nie, áno. A prečo to treba zdôrazniť? Pretože keď, no už len kvôli tomu, že keď sa o tom rozpráva tými slovami, ako my sa pri popularizácii o tom rozpráva, tak to vyzerá tak, ako keby to boli nejaké guličky, ktoré na seba zase už len pôsobia takými normálnymi silami, že kvantové to bolo na tej úrovni atómov, potom to bolo kvantové aj na úrovni jadier, čo ťa prekvapilo.
A proste on sa tam nezdôrazňuje. Povie sa, že kvarky, a človek si myslí, že kvark to sú také guličky. Nemá si to predstaviť ako gulička, ale predstaviť si to ako gulička. Všetky tie reči, ktoré o tom boli, sú v skutočnosti relativistická kvantová fyzika. To znamená, že keď sa to nezdôrazní... Hovoríme len o kvantovej fyzike vtedy? Áno, ale celkové... Že to je neúplné. To je také zaujímavé, že ako náhle sa hovorí o elementárnych časticiach, tak ako keby to nebola ani relativistická, ani kvantová teória, čiže v nejakom zmysle niečo dôležité sa z toho stratí. Kvantovú sme tam dodali. No, ale my sme v tej kapitole skutočnosti, v tej poslednej lampe, tam v skutočnosti toho kvantového veľa nebolo. Nie? Akože v tých slovách, ako, nie, nie. Akože keď to človek prečíta, tak kľudne môže mať pocit, že čítal nejaký rozhovor o vlastne klasickej fyzike, alebo proste ten aspekt kvantový tam nebol, on tam bol prítomný, lebo to všetko je kvantové, ale v tých slovách populárno-vedeckých sa to veľmi často neprejaví a nám sa to tiež stalo podobne. No dobre, a teraz, že keď chceme teda, neviem, máme najprv, asi áno, najprv povedzme, aby sme si to osviežili, že keď povieme, že ideme teraz spojiť kvantovú fyziku s relativistickou fyzikou, teóriou, tak čo je to relativistická teória? To je výborná otázka, že relativistická teória je takáto vec, že predstavme si, že máme nejakú fyzikálnu teóriu, to znamená, že vieme vypočítať, ako budú prebiehať nejaké javy, nejaké deje, áno. A teraz si položme takú otázku, kde nie je celkom jasné, že prečo by to mala byť dôležitá otázka, ale je, že keď ja viem vypočítať tie veci v tomto našom laboratóriu a teraz niekto by to laboratórium zobral, alebo by zobral také isté a to by išlo autobusom okolo nás nejakou rýchlosťou, tak otázka je, že či my z toho nášho výpočtu vieme povedať, ako by ten istý experiment dopadol u neho. A odpoveď je, že dopadol by tak isto, tak sa nám tento svet javí, že od toho, či je to v autobuse, ktorý ide rovnomerne, nezatáča, nezrýchluje. A tu, že to by malo byť rovnaké. A otázka je, že dobre, a jak zistíme, či to je rovnaké? Samotná tá teória, či je rovnaká. Tak urobíme ten výpočet tu. Potom v autobuse. Urobíme ten výpočet pre autobus a musíme nájsť preklad, ako z toho nášho výpočtu vieme predpovedať, čo vidia v tom autobuse a potom, keď urobíme ten výpočet v autobuse, keď to je to isté, tak povieme, že tá teória platí. Má tú vlastnosť, že je rovnaká v tých stojacích laboratóriách alebo v laboratóriách a v autobusových laboratóriách. A teraz s Maxwellovou teóriou, s Maxwellovými rovnicami. To je o elektromagnetizme? Tam sa ukázalo, že to tak nie je. Čo tak nie je? Keď urobíš výpočty pomocou Maxwellových rovníc, jak budú vyzerať elektromagnetické polia v takej situácii, v tomto našom laboratóriu, potom ten výsledok prenesieš do toho iného laboratória. To sa predáš ľahko. Čas je ten istý tam aj tu. Poloha tu je nejaká a hentam tá poloha sa s časom mení, ale len tak, že k tej našej pripočítaš rýchlosť krát čas, ktorý uplynul, čiže tam je jednoduchý prekladový slovník medzi tým, jak povedzme, označujem časy a body v priestore tu a v tom idúcom autobuse, použijem na ten môj výpočet ten preklad, urobím ten výpočet aj v tom autobuse a zistím, že to nesedí, že to je iné. Špeciálne pre elektromagnetické pole? Špeciálne pre Maxwellové rovnice. Pre veľmi rýchlo sa pohybujúce veci? V tom mysle? Nie, tie veci nemusia sa pohybovať rýchlo. Teraz myslím, tie polia. Tie polia sa môžu meniť aj pomaly, nemusia sa meniť rýchlo. Nie, na tom to nezáleží. Pravda je taká, že ten rozdiel, tá diskrepancia, je tým väčšia, čím rýchlejšie ide ten autobus. To je pravda. Hoci jedno,